Ak ste muž nad 60 rokov, tu je niečo, čo ste pravdepodobne ešte nepočuli. Veľa z únavy, slabnúcej energie, slabších rán a dokonca aj poklesu sebavedomia, ktoré pociťujete, nemusí byť len dôsledkom veku. Môže to byť vaša strava. Presnejšie povedané, ovocie, ktoré vám chýba. Áno, ovocie. V regáloch obchodov sa totiž skrývajú 3 prírodné potraviny, ktoré môžu nenápadne zvýšiť vašu energiu, oživiť váš výkon a vrátiť vám vitalitu. Bez piluliek, bez nepríjemností a bez mesiacov čakania. Som doktor Laura, expertka na mužské zdravie s viac ako 30-ročnou praxou v pomáhaní mužom, ako ste vy, získať späť svoju silu, výdrž a chuť do života. A to, čo vám teraz poviem, vás možno šokuje, pretože nejde o injekcie testosterónu ani lieky na predpis. Ide o palivo, skutočné, chutné palivo, ktoré vaše telo pozná a miluje. Väčšina mužov verí, že úpadok je nevyhnutný. Ale čo keby som vám povedala, že existuje červené ovocie, ktoré zaplavuje vaše tepny čerstvou krvou, zelené ovocie, ktoré jemne obnovuje testosterón a sladké žlté ovocie, ktoré dodáva energiu na bunkovej úrovni. Nie je to teória. Je to overená nutričná terapia založená na klinickom výskume a potvrdená skutočnými príbehmi. A dnes vám ukážem, ako presne používať tieto 3 jednoduché ovocie, aby ste zmenili to, ako sa cítite fyzicky, emocionálne a intímne. Zostaňte so mnou. To, čo sa dozviete ďalej, môže zmeniť spôsob, akým starnete. Než sa do toho pustíme, ak vám záleží na tom, aby ste zostali silní, plní energie a sebavedomí aj po 60. roku života, nezabudnite sa prihlásiť k odberu a zapnúť zvonček, aby vám neunikol žiadny ďalší zdravotný tip určený špeciálne pre vás. A ak vám toto video pomohlo, napíšte do komentárov číslo 1. Ak nie, napíšte 0 a povedzte mi, čo by ste chceli vidieť na budúce. Som tu, aby som vám slúžil. Dobrá, začnime s prvým ovocím, ktoré vás možno prekvapí. Nie je to žiadny módny doplnok stravy ani exotická superpotravina z druhého konca sveta. Je to ovocie, ktoré vedci ticho študujú pre jeho silnú schopnosť obnovovať krvný obeh, podporovať prostatickú žľazu a vrátiť pevnosť tam, kde je to potrebné. Poďme si povedať niečo o granátovom jablku a o tom, prečo by ho mal každý muž nad 60 rokov zaradiť do svojho denného režimu. 1 granátový jablko, supernabíjač krvného obehu. Nikdy nezabudnem na výraz na Georgeovej tvári. Mal 72 rokov, ticho sedel v mojej kancelárii a povedal niečo, čo som počul od príliš mnohých mužov. Doktor, už nie som tým mužom, akým som býval. Mal málo energie, stratil sebavedomie a intimita sa stala vzdialenou spomienkou. Ale najviac ma zaujalo nie to, čo povedal. Bolo to to, čo nevedel. George si neuvedomoval, že jeho najväčším problémom nie je vek, ale krvný obeh a ukázalo sa, že jeden z najúčinnejších spôsobov, ako ho obnoviť, je niečo, čo nájdete v oddelení s ovocím a zeleninou. Granátové jablko, toto staroveké ovocie, ktoré bolo dlho považované za symbol vitality v kultúrach po celom svete, je teraz podporované modernou vedou pre svoje účinky na starnúce tepny. Granátové jablko je plné polyfenolov, ktoré pôsobia ako palivo pre vaše krvné cievy. Pomáhajú rozširovať tepny, zlepšujú krvný obeh a zvyšujú hladinu oxidu dusnatého. To posledné je kľúčové. Oxid dusnatý je molekula zodpovedná za uvoľnenie krvných ciev a umožnenie voľného toku krvi, najmä do oblastí, kde to starší muži najviac potrebujú. Pozoruhodné je, ako rýchlo to funguje. V jednej klinickej štúdii starší muži, ktorí denne pili šťavu z granátového jablka,
zaznamenali už po 2 týždňoch výrazné zlepšenie erekcie, sily a vytrvalosti. 2 týždne, žiadne vedľajšie účinky, žiadne recepty, len prirodzený krvný obeh, obnovenie z jedného ovocia. Ale výhody tým nekončia. Granátové jablko tiež pomáha upokojiť zápaly, znižovať oxidačný stres a chrániť prostatickú žľazu, 3 problémy, ktoré postupom času pomaly narúšajú zdravie mužov. Pre mužov, ktorí bojujú s nočnými výletmi do kúpeľne alebo pociťujú pomalý tlak zväčšenej prostaty, ponúka granátové jablko jemnú, prirodzenú podporu a osviežujúcu, jemne kyslastú a hlboko uspokojujúcu chuť, najmä keď viete, čo robí pre vaše telo. George nasledoval moju radu, len 180 ml čistej, nesledenej šťavy z granátového jablka každé ráno. To bolo všetko. O 2 týždne neskôr sa vrátil do mojej ordinácie. Ten istý muž, iná energia. Zmenila sa jeho držanie tela. Viac sa usmieval. Dokonca žartoval, že jeho žena sa na neho začala znova pozerať inak. Nebola to mágia. Bola to biológia prebudená ovocím. Granátové jablko je ľahké prehliadnuť, pretože nie je okázalé. Nesľubuje rýchle riešenia ani nevysiela hlasné tvrdenia na fľaši, ale práve preto funguje. Podporuje vaše telo tam, kde to najviac potrebuje, vaše krvné cievy, srdce, prostatu a áno, aj vašu výkonnosť. Ak sa teda ráno cítite pomalší, ak je intimita skôr spomienkou ako realitou, naliehavo vás žiadam, nesiahajte najskôr po tabletkách, siahnite po granátovom jablku. Príroda dala toto ovocie na svet z určitého dôvodu, bolo stvorené pre silu, vytrvalosť a regeneráciu. A hoci je toto ovocie veľmi silné, je to len začiatok, pretože ďalej vám predstavím zelené ovocie, ktoré pomáha starším mužom zvýšiť hladinu testosterónu prirodzeným spôsobom bez injekcií, gélov alebo drahých kliník. A väčšina mužov ho celý život ignoruje. 2 avokáda, posilňovač testosterónu. Stále si pamätám tichú frustráciu v Haroldovom hlase, keď sa naklonil a povedal: proste sa už necítim ako muž, mal 68 rokov, bol na svoj vek fit, na dôchodku a robil všetky správne veci, ale niečo sa zmenilo. Stratil motiváciu nielen v spálni, ale aj v živote. Cítil sa pomalší, mäkší, neviditeľný. Čo Harold nevedel a čo si toľko mužov neuvedomuje, je, že to nie je len o veku, ale o testosteróne. Testosterón nie je len číslo alebo hormón. Je to pocit, je to oheň vo vašom bruchu, keď sa prebudíte pripravený na nový deň. Je to sebavedomie vo vašom hlase, sila vo vašom stisku a áno, vášeň, ktorá poháňa intimitu a zmysel. A problém je, že po 60. roku života má väčšina mužov jeho nedostatok. Existuje však prirodzený spôsob, ako svoje hormóny opäť doplniť. A nie je to vo fľaštičke ani v náplasti. Pochádza z ovocia, okolo ktorého ste v obchode s potravinami prešli už 1000-krát, z avokáda. Toto krémovo-zelené ovocie je kľúčom k opätovnému naštartovaniu vášho testosterónu. Je plné mononenasýtených tukov, tých dobrých, ktoré vaše telo potrebuje na produkciu zdravých hladín testosterónu. Je tiež bohaté na horčík a zinok, 2 minerály, ktoré sú nevyhnutné pre rovnováhu mužských hormónov. A čo je snáď najdôležitejšie, je plné vitamínu B6, ktorý pomáha znižovať kortizol, stresový hormón, ktorý postupom času ticho potláča produkciu testosterónu. Keď Harold začal jesť len polovicu avokáda denne, s vajcami ráno alebo nakrájané na šalát, niečo sa zmenilo. Do týždňa sa mu zvýšila energia. Povedal, že sa cítil prítomnejší, viac uzemnený, živší. Zlepšila sa mu nálada, spánok sa prehlbil a ten oheň, o ktorom si myslel, že je navždy stratený, začal znova blikať.
Žijeme vo svete, ktorý predáva rýchle riešenia pre mužský úpadok, injekcie, tabletky, syntetické gély. Ale pravda je, že vaše telo nebolo nikdy poškodené. Potrebovalo len správne palivo. Avokáda dodávajú toto palivo v čo najprirodzenejšej forme. Majú tiež vysoký obsah draslíka, ktorý pomáha regulovať krvný tlak a podporuje zdravie srdca, kľúčovú súčasť skladačky výkonnosti. Jedna z vecí, ktoré na avokádach milujem najviac, je ich jednoduchosť. Žiadna špeciálna príprava, žiadny zložitý plán. Len polovocie denne môže významným spôsobom zmeniť vašu biológiu. A keď to skombinujete s ďalšími malými zmenami, ako je lepší spánok, trochu pohybu a hlboké dýchanie, vytvoríte hormonálne prostredie, ktoré pracuje s vami, nie proti vám. Nejde len o to, aby sa vrátil testosterón. Ide o to, aby sa vrátil vy. Muž, ktorý chodí k spriamene, hovorí jasne a žije s cieľom. Testosterón nie je mladosť. Je to vitalita a avokádo je jedným z najviac podceňovaných prostriedkov. Musíme ho získať späť prirodzene a silno. Harold nie je sám. Videl som desiatky mužov, ktorí zmenili svoju energiu a sebavedomie len tým, že pridali toto jedno ovocie do svojho denného rytmu. Nie je to nič okázalé, ale funguje to. A keď sa vaše hormóny začnú vyrovnávať, všetko sa zmení, váš metabolizmus, spánok, nálada, vzťah s partnerom. Ale hoci je testosterón motorom, stále potrebuje iskru, aby sa zapálil. A tá iskra často pochádza z energie, hlbokej bunkovej energie, ktorá vás udržuje v pohybe, pri myslení a fungovaní ako predtým. A presne to poskytuje ďalšie ovocie. Je sladké, jednoduché a dodáva telu energiu spôsobom, akým to žiadny doplnok nedokáže. Poviem vám o najviac podceňovanom energetickom ovoci, ktoré by mal jesť každý muž nad 60 rokov a prečo ho možno už máte vo svojej kuchyni. 3. Banán, zdroj energie a ochrana tepien. Bol raz jeden muž menom Walter. Pracoval som s ním pred pár rokmi. Mal 73 rokov, bol riaditeľom školy, hrdým otcom 3 detí a človekom, ktorý bol vždy pyšný na to, že zostal aktívny. Keď však prišiel do mojej ordinácie, nebol sám sebou. Jeho slová boli pevné, ale ramená mal zvesené. Povedal: doktor, cítim sa neustále unavený, nielen fyzicky, ale aj psychicky, duchovne. Keď sa zobudím, už som vyčerpaný. Nebola to smútok, bola to vyčerpanosť, stratil svoju energiu. Položil som mu jednoduchú otázku, kedy ste sa naposledy cítili naozaj plný energie. Po raňajkách. Pozrel na mňa zmetene. Väčšinou raňajky vynechávam, povedal. A práve to bola stopa. Lebo telo, najmä po 60. roku života, sa samo od seba nezobudí. Potrebuje podporu, potrebuje palivo, ktoré hovorí jazykom vášho srdca, vašich ciev a vášho mozgu. A tu prichádza na rad skromný banán. Väčšina mužov ho považuje za základný, ale ja ho považujem za základný. Banány sú bohaté na draslík, horčík a vitamín B, živiny, ktoré robia oveľa viac, ako len zabraňujú krčom. V skutočnosti pôsobia v pozadí, uvoľňujú vaše krvné cievy, chránia vaše tepny a dodávajú vášmu telu minerály, ktoré potrebuje na výrobu energie tam, kde je to dôležité, na bunkovej úrovni. Keď Walter začal svoje rána s banánom, trochou orechového masla a pohárom vody, pocítil zmenu. Po niekoľkých dňoch mi povedal, nielenže som mal viac energie, ale cítil som sa stabilnejší, ako keby som nebol v polovici do poludnia vyčerpaný. Je to preto, že banány podporujú prirodzený rytmus vášho tela. Pomáhajú regulovať hladinu cukru v krvi, upokojujú stres prostredníctvom tryptofánu, ktorý zvyšuje hladinu serotonínu,
a dodávajú energiu vašim svalom, srdcu a dokonca aj mozgu. A keď energia prúdi rovnomerne, všetko je ľahšie, chôdza, myslenie, sústredenie sa a áno, výkon v dôležitých momentoch. Banány tiež podporujú zdravie srdca a ciev, čo hrá obrovskú úlohu vo výkone. Pre starších mužov znamená slabý krvný obeh slabú funkciu a draslík, hlavná živina v banánoch, je prirodzeným ochrancom zdravia tepien. Udržuje krvný tlak pod kontrolou a umožňuje krvi voľne prúdiť telom, vrátane oblastí, ktoré v posledných rokoch mohli mať problémy. Krása tohto ovocia spočíva v jeho jednoduchosti, nie je potrebná žiadna príprava, žiadny recept, žiadne hádanie. Dá sa ľahko prenášať, ľahko sa trávi a prináša výsledky bez potreby akýchkoľvek komplikovaných plánov. Svojim pacientom hovorím, že ak chcú mať stabilnú energiu, mali by začať s pravidelnými návykmi a jeden banán denne je jeden z najlepších. Je úžasné, ako niečo tak bežné môže priniesť taký mimoriadny rozdiel. Walter nezmenil celý svoj život. Proste začal jesť každý deň ráno banán a o 2 týždne mi jeho manželka zavolala, aby mi poďakovala nielen za banán, ale aj za to, že som jej vrátil manžela, akého nevidela už roky. Energia je základom. Bez nej nič nefunguje a keď ju postupne obnovujete, začnete cítiť, ako sa vaše telo vracia do normálu. Ale čo sa stane, keď vezmete tieto 3 ovocie, granátové jablko, avokádo a banán a budete ich každý deň kombinovať v určitom rytme, vaše telo to pochopí. Tam začína skutočná premena. V ďalšej časti vám ukážem, ako presne tieto ovocie spolupracujú, aby odomkli silu, sebavedomie a výkonnosť, o ktorých ste si možno mysleli, že sú navždy preč. 4. Prečo tieto 3 druhy ovocia fungujú lepšie spolu? Keď prestanete zaobchádzať so svojím telom, ako keby bolo poškodené a začnete ho krmiť, ako keby sa obnovovalo, stane sa niečo silné. Videla som to znovu a znovu u mužov vo veku 60, 70 a viac rokov. Prichádzajú unavení, zmetení, frustrovaní, presvedčení, že prekročili nejakú neviditeľnú hranicu, z ktorej už nemôžu vrátiť späť. A potom sa niečo zmení. Začnú s jednou malou zmenou, ovocie tu, lepšie raňajky tam a zrazu sa iskra, o ktorej si mysleli, že je stratená, začne opäť blikať. Ale tu je pravda, ktorú väčšina ľudí prehliada. Nie sú to len jednotlivé ovocie, ktoré robia rozdiel. Je to to, čo sa stane, keď ich používate spolu, každý deň a s úmyslom. Granátové jablko, avokádo a banán sa môžu zdať ako jednoduché potraviny, ale každá z nich vyplňuje kritickú medzeru v mužskom tele, ktoré stárne. Granátové jablko zaplavuje vaše tepny krvou, oživuje krvný obeh a chráni prostatickú žľazu. Avokádo vyživuje vaše hormóny a dáva testosterónu šancu na prirodzený nárast bez stresu alebo syntetickej pomoci. Banán dodáva vašim bunkám čistú, stabilnú energiu, stabilizuje náladu, zlepšuje sústredenie a udržiava vaše srdce silné. Spoločne tvoria trojuholník podpory, krvného obehu, hormónov a energie, ktoré sa navzájom posilňujú spôsobom, akým to žiadny doplnok stravy nedokáže. Jeden z mojich dlhoročných pacientov, 69-ročný Richard, to vyjadril najlepšie. Necítil som sa len lepšie. Cítil som sa opäť ako svoje telo, spomenul som si, na čo bolo stvorené, a to je presne to. Tieto ovocie nepridávajú niečo cudzie. Odomykajú niečo známe, niečo, na čo bolo vaše telo od začiatku stvorené, ale stratilo k tomu prístup kvôli zlým návykom, spracovaným potravinám alebo jednoducho preto, že nevedelo, čo skutočne potrebuje. Nepotrebujete žiadne luxusné prášky ani drahé zázračné lieky. Potrebujete stavebné kamene.
Príroda už vytvorila celé potraviny so špecifickými živinami, po ktorých vaše telo po 60. roku túži viac ako kedykoľvek predtým. Keď skombinujete tieto 3 ovocie do jednoduchého denného rytmu, vytvoríte tichú búrku uzdravenia, silnejší krvný obeh, stabilnejší testosterón, hladšie trávenie, lepší spánok a áno, skutočný návrat sebavedomia v spálni. Nejde o to, stať sa opäť mladším mužom. Ide o to, stať sa najsilnejšou verziou seba samého práve teraz, pretože sila nie je o veku, ale o súlade. Keď sa vaša krv, hormóny a energia vrátia do rovnováhy, vaše telo vie, čo má robiť. Znovu sa pre vás začne prejavovať. Prebudíte sa s cieľom, stojíte v spriamene, cítite sa viac zapojený do vzťahu so svojím partnerom, svojich vášní, svojho života. Viedol som nespočetné množstvo mužov cez tento presný proces, žiadne triky, žiadny tlak, len jedlo ako liek. A čo ma vždy udivuje, je to, ako rýchlo telo reaguje, keď mu dáte to, o čo ticho prosilo. Ale snáď najsilnejšia časť zo všetkého je táto, nikdy nie je neskoro. Či máte 60, 70 alebo dokonca 85 rokov, keď začnete svoje telo správne stravovať, začnete zvrátiť poškodenie. A začína to niečím tak malým a tak silným ako kúsok ovocia. Ak ste sa dostali až sem, nie ste len zvedaví, ste odhodlaní. A v záverečnej časti tohto videa vám poskytnem jasný, jednoduchý plán, ako všetko, o čom sme hovorili, uviesť do praxe už zajtra ráno. Verte mi, toto si nenechajte ujsť. Záver, získať späť silu, energiu a vitalitu po 60. roku života. Už viac ako 30 ročia som lekárom špecializujúcim sa na zdravie mužov a ak som sa niečo naučil, tak je to toto, starnutie nezlomí muža, ktorý sa nevzdáva. Verí príliš veľa dobrých mužov lži, že keď dosiahnete určitý vek, vaše najlepšie dni sú za vami. Prijímajú únavu, slabšie rána, pomalšie myslenie, stratu túžby, ako keby to všetko bolo len súčasťou procesu. Ale to, čo som videl znova a znova, je, že telo je vždy pripravené liečiť sa, vždy pripravené reagovať, ak mu jednoducho poskytneme správnu podporu. Začali sme s granátovým jablkom, ovocím krvného obehu, pretože bez krvného obehu nič iné nefunguje. Nezáleží na tom, koľko túžby máte. Ak sú tepny tuhé a cievy slabé, výkonnosť trpí. Ale s každodenným granátovým jablkom sa tieto cesty začínajú opäť otvárať a muži mi často hovoria, že cítia návrat pulzu života, o ktorom si mysleli, že je navždy preč. Potom prišlo avokádo, tichá sila. Nevyžaduje si pozornosť, ale pracuje v pozadí, aby podporilo testosterón, znížilo stres a vrátilo vám pocit stability a sily, vďaka ktorému sa opäť cítite sami sebou. Pre mnohých mužov je táto vnútorná zmena, návrat hormonálnej rovnováhy, začiatkom toho, že sa všetko ostatné vráti na svoje miesto. A potom je tu banán, sladký, známy a často prehliadaný. Napriek tomu vyživuje srdce, svaly a mozog. Poskytuje mužom čistú, trvalú energiu, ktorá ich sprevádza celý deň, nielen fyzicky, ale aj emocionálne, pretože keď máte silnú energiu, podávate lepšie výkony v práci, vo vzťahoch a voči sebe samému. Tieto 3 ovocie spolu vytvárajú základ, ktorý si podľa mňa zaslúži každý muž nad 60 rokov. Nemusíte naháňať mladosť. Musíte si znovu získať vitalitu a to začína tým, ako sa stravujete, nielen jedlom, ale aj vierou. Musíte veriť, že sila je stále možná, že spojenie je stále možné, že zmena je stále možná. Prešiel som touto cestou so stovkami mužov, niektorí v 60-ke, iní v 80-ke a na vlastné oči som videl, čo sa stane, keď sa zaviažu k malým každodenným činom. Nie len, že sa im vráti energia, ale aj ich duch.
Zmení sa ich držanie tela, ich hlas sa zdvihne, ich partnerky si všimnú, že sa im obnovuje sebavedomie, nie kvôli zázraku, ale kvôli jednoduchej pravde, vaše telo chce pre vás pracovať. Potrebuje len vašu pomoc. Ak vás niečo v tomto posolstve oslovilo, dúfam, že to vezmete vážne, nie niekedy, ale teraz. Vyberte si potraviny, ktoré vám dodávajú silu. Vyberte si návyky, ktoré vám obnovujú energiu. Rozhodnite sa žiť ako muž, ktorým stále ste, pretože toto nie je koniec, je to len nový začiatok a vy ste ten, kto drží pero, pripravený napísať, čo bude ďalej. Ak toto video pre vás znamenalo zmenu a chcete podporiť skutočné, zmysluplné zdravotné rady určené špeciálne pre mužov, ako ste vy, zvážte malý príspevok. Umožní nám to udržať tento kanál bez reklám, úplne nezávislý a 100% zameraný na poskytovanie úprimnej pravdy, ktorú potrebujete. Každá suma pomôže. Odkaz na príspevok nájdete nižšie. Ďakujeme, že ste súčasťou tejto cesty.